nazbierala som ti tvoje obľúbené čarovné bylinky na hadiej lúke. Dúfam, že sa na mňa nehneváš. Hnevám? Nehnevám. To naše podarené dieťa vás vrieskalo celú noc a nedalo sa utíšiť. Aj hosty dnes budeme musieť pomaly zavrieť kvôli detku. A z čoho potom budeme žiť? Z čarovania nevyžijeme. No vidíš, už znova začína. Neboj sa, niečo len už vymyslím. Máme veľa práce. Musíme navariť pre našich zákazníkov. O chvíľu otvárame. To nemá význam. Jediné, čo ju utíši, je hudba. Zaspievajme si, možno potom zaspí. Bolo? Tam bolo? Možno i nebolo. Kde bolo? Tam bolo? Možno i nebolo. Ježi, babi, nevybrali živúku i dnes. Je. Repujem ráno, čarujem večer, niekedy lietam na svojej metle. Živno sám dobrú. A vždycky veľké. No nie sa nám stále. Rebec po stielke. Ježi, babi, nevybrali živúku i dnes. Je, come on. Repujem ráno, čarujem večer, niekedy lietam na svojej metle. Živno sám dobrú. A vždycky veľké. Jak się masz? U nas in Kazachstan oveľa väčší perník raz, ale ten byť very good. To on považuje kradnúť z nášho domčeka? Wala viva! Ja, Borat from Kazakhstan, dlhú cestu k vám. U nás in Kazachstan oveľa strašnejší Ježibabáži. Ja ti dám strašnejší, Ježibaba. Tvoj osud bude strašnejší. No len poď do našej reštaurácii. Tam budeš mať perličkov, koľko len chceš. No poď.
na niečo sa nám môže zísť. Čo keby sa stará o naše dieťa a my môžeme otvoriť náš hostinec. A keď bude dieťa spať, môže obsluhovať hostí a robiť reportáže, ak chce. Chvála víva! Ježibaba byť bohatá, aj porád byť celý. A ja deti milovať. Jej. Obsluha. Áno. Jakže máš? Môžem už dostať konečne jedálny listok? Áno. Ďakujem pekne. Prosím si polievku z muchodrávky červenej, vyprážanú zmiju, mandarinkový šalát, zapekané mučné červy. Nech sa páči. A k tomu veľké pivo, aby nám prestrávilo. Nebolo? Tam bolo? Možno i nebolo. Kde bolo? Tam bolo? Možno i nebolo. Ježibabi neverí určite. Ja. Rytujem ráno, čarujem večer, niekedy lietam na svoje mesla. Ty to máš? A ty si máš? Viete nám to? Stalo, Rebecko v dielke. Ježibabi neverí určite. Ja. Rytujem ráno, čarujem večer, niekedy lietam na svoje mesla. Rebecko v dielke. Jakže máš? Slovenský Ježibaba najlepší byť. Dziękuję. Hlasím. No.